až teraz. Krásne dobré ráno. Hello. Teraz hello. Už môžeš, Deniska. Tak ako? Marek im nainštaluje, či čo? Dobré ráno všetkým na Slovensko. Pozdravujeme. Aj do Čech, aj na Slovensko, alebo len na Slovensko? Aj do Čech, aj na Slovensko. Aj do Čech, aj na Slovensko, povedal Marek Adamec. Dobré Čau. Ráno. Tak predstavte sa nám, ako to bolo. Katka, Zuzka, ja Janko a Jurko. Pekne, dobrú pamäť. Pekne pozdraví toto, svojí. Ako som nahodil tie kufre, tak ma to oné, ma prekrvilo mi to mozog, tak som si to zapamätal. No tak vitajte, ideme teda na to. Miami City Tour dneska. A potom vaša obľúbená lodička MSC Divina už je v prístave, videl som ju. Dneska je 7 lodí v prístave, prosím pekne. To bude ešte 7. Ten dátum, že sme tu na tie krásne letné Vianoce prišli. No toto. A budeme musieť makať, lebo bude možno aj pršať po obede, tak aby sme to všetko stihli a už boli niekde zabití na pred obede. Dažďom, pred dažďom. Tak čaute zatiaľ. Ahoj.